Takže ahoj, ja som Nephews a ako vidíte, máme tu pred sebou dva iPhony, máme tu iPhone 5 a potom tu máme iPhone 4, len tak na porovnanie, takže si ukážeme, vlastne keď si to tak zoberieme, tak iPhone 5 to je na tom nejaký obal, ale približne môžem povedať, že aj na tomto je obal, takže je to celé trošku hrubšie, ale môžem povedať, že ten iPhone 5 je to o niečo trošku tenčí, ale zase narastlo nám trošku na výšku, keď si dáme takto z boku. Tak, neviem, či to vy budete vidieť. No, vidíte to, že to je tu Austrii, že to je proste ten iPhone 5 je trošku menej tučný, ale naopak, keď sa pozrieme, tak si ho dáme vedľa seba, tak na iPhone 5 máme na boku takto černé tlačítka, neviem, či sa to dá vybrať alebo ako, ale tu sú také, neviem z čoho to je, proste také lesklé, pekné. Ďalej zo spodu máme to trošku iné, tu je tiež do takého pekného lesklého, ono tu bude na očko aj zo zadu, ale ako náhle je tam ten obal, tak nevidím. Ďalej tu máme asi repráky, dva by to bolo nejaké stereo, tu máme tiež, máme tu jack, na tomto iPhone je jack väčší a na tomto je menší, takže to je celkom zaujímavé a tiež tu je na spodu konektor na 3,5 jack, tu je z hora práve že. Toto keď sa pozrieme na horok, tak tu máme jedine to zamykacie tlačítko, ktoré vidíme tu. Keď sa pozrieme na tie iPhony, no tak v podstate na tomto neuvidím nič, akorát tu môžeme porovnať foťaky sa mi zdajú byť také isté, ja to trošku zaostrím, no teraz to vidíte. A ďalej, keď si dám takto pod lampičku, aby to bolo lepšie vidieť, tak tu máme logo Apple a tu máme nejaký popis, že takto, aby to bolo. A zo spodu tu nemáme nič, akurát tu je nejaká dierka, no to bude možno náš špagátik alebo niečo také. Tak, stávam takto spredu, toto sem a máme to tu. Ja teraz poprosím kamaráda, nech mi to podrží, ja skúsim tak, tak, ideme na to. Takže máme tu teda tie dva telefóny, ja ich obidvoch zapnem, iPhone 5 bola skôr a v podstate na úvodnej obrazovke sa vidím, že sa zmenilo nič, okrem toho, že tu je letový režim, tak tiež tu máme takéto pohodlné otváranie fotoaparátu, jednoducho domknutie, tak v skratke, čo si ukážeme si kameru. To som zle klikol, ja by som chcel vedieť tak ako, že ktorá sa nás zapne skôr, tak zdá sa mi, že to bolo rovnako, ale načítala sa na iPhone 4 posledná táto. Tak, ale my sa skôr budeme zaoberať iPhone 5, pretože to je predsa len lepšie. Tak, ako vidíte, má celkom pekné možnosti, rýchlo reaguje a pozorové uhly celkovo toho mobilu sú veľmi dobré. Dá sa na ňo pozerať z každej strany, dobre, aj sa nám otáčajú ikonky na ňom, to je dobré, máme tu možnosť zapnutia blesku, všetko je plynulé, nejaké možnosti, je tu mriežka na fotoaparát a potom ešte nejaké HDR a potom možnosť panorámy, to si môžeme aj ukázať. Ja si otočím takto mobil a teraz ideme postupne. Ja tu dám prvý snímku a ako postupne otáčam, tak sa mi plynulo a pekne vytvára tá panoráma. Tu by sme mohli skončiť. Ja sa vrátim zase späť, hotovo si dám takto tú panorámu. Takže, no tu ju máme. Môžeme sa pekne posúvať, akurát ju nemáme moc veľkú, ale keď si ju priblížime, tak to je pekne spravené. Vyzerá to pekne, plynulo to, ide rýchlo a je to dobre spravené. Tak, z fotoaparátu by to bolo všetko, ale sa môžeme pozrieť na počasie, to je v celku pekné, je tu prehľadné, pekne zorganizované a ďalej by sme sa mohli pozrieť na mapy, toto tu nepotrebujeme, my sa pozrieme na mapy, kým sa nám načíta, takže tu máme napríklad Utila, takže si ju tu zoomujeme, funguje nám otáčanie celkom plynulé, zoomovanie je tiež plynulé, všetko ide pekne a pekne sa nám to načítava, nevidím žiadny problém. Môžeme si dať vyhľadať napríklad
prievizu. Takto, tu sme robili chybičku. Hop. Trošku sa to tu zle ohľadá na tom. No, či to dám aj tam. Neviem. Nevyhľadalo nám to nič, tak ja to tam napíšem, skúsim napísať ešte raz. Prievidza. A, tuto to je Prievidza Slovenská republika. Tak, vidím, že nám to ide pekne nám to označilo. A aj nám to ukazuje miesto, kde sme. Samozrejme, tu nás nenájdete. Všetko ide úplne, zoomovanie ide pekne plynulo, žiadny problém. A všetko ide proste plynulo, pekne. Rýchlosť načítavania samozrejme závisí od internetu. Celkovo otáčanie obrazu aj všetko ide pekne, aj tu sa nám kompas krúti. Tak, ďalej nejaké poznámky, dáme si sem novú poznámku napríklad, ide všetko pekne, akurát neviem ako posunievanie, ja nepracujem s iPhonemi, dáme sem hotovo, pôjdeme do menu a môžeme si sem pozrieť napríklad akcie. Tu sú nejaké, tomu sa nevyznám, ani sa v tom nebudem nejak babrať. Je tu iBook, sú tu knihy, ide to všetko celkom plynulé, no celkom, ide to proste plynulé, všetko ide pekne. Ďalej máme tu iTunes, App Store, Game Center, pozrieme sa do nastavení. Tak, máme tu režim lietadlo, Wi-Fi. Sa pozrieme do nastavenia Wi-Fi, zapneme si Wi-Fi a už sa nám tu vyhľadávajú Wi-Fi a ja som to teraz nechciac. Režim lietadlo nechceme. Jak sa vypína? Sakra. Je nedostupná. Rušiť. Nevadí. To nejak spravíme. Wi-Fi si vypneme. Tak, naspäť. Máme tu Bluetooth a zdieľanie internetu. Potom máme tu nejaké nerušiť, ale toto má štve. No, nejaké hlásenia, všeobecné nastavenia, tu si to môžete tak skrátke celé pozrieť. Je to tu uzamknutie na 1 minútu, otvorenie heslom a tak ďalej. To sa máš sem, celý je zvyknutý na Android, takže tam je to nejak inak. Je to možné, potom tu je jas a pozadie, tu sú nejaké témy. Tu je jas, dá sa pekne nastavovať, ide to všetko plynule. Potom sú tu rôzne iné, myslím si, že to bolo aj v iPhone 4. Ďalej tu máme nejaké aplikácie a myslím, že to by bolo. Keď tak mám povedať, tak tuto môžem na tejto aplikácii. Je to, tuším, na 5 prstov. V podstate ide nám to celkom pekne. Teda ja už dám 2 prsty, 3 prsty, 4 prsty. Počkaj, takto. Máme 4 prsty, už máme 5 prstov a na 6 prstov nám to už nejde. Takže iPhone 5 je na 5 prstov. Inak zoomovanie a internet ide v celku v poriadku, pekne všetko plynulo, takže ja si myslím, že je to celkom dobrý kúsok a tým som to asi ukončil. Neviem v akej cenovej kategórii sa pohybuje, ale to je úplne jedno, my sme vám len taký možno. Takže ja by som vám chcel len takto ukázať, že som ho mal v ruke a myslím, že to by bolo všetko. Takže ja vám ďakujem za pozrieť, ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho hodnotiť lajkom alebo nám napísať komentár nejaký kritický, ale samozrejme nejakú logickú alebo nejaké vysvetlenie, prečo to kritizujete, aby sme mohli zvýšiť kvalitu našich videí. Ja vám ďakujem za pozretie a uvidíme sa niekedy na budúce.